že budúcnosť ľudstva je neistá. V Ekosade však hovoria niečo iné. Podľa nich potraviny môžu byť aj radosťou, aj liekom. Poďte s nami do hrubého šúru. Sme v Ekosade, kde sa všetko ešte iba začína, ale ako sa vôbec začal tento nápad? On sa začal dosť dávno, možno, že niekedy pred 15 rokmi, aktivitami pána majstra pestovateľa Janka Šlínského. A pred rokom dostal také konkrétnejšie podoby. U mňa to bola tiež taká srdcová záležitosť, ale ja som nevedel, čo mám robiť, len som si našiel priestor kde. No a pomohlo nám zhoda okolností taká, že z environmentálneho programu spoločnosti Toyota sme dostali finančné prostriedky a tento veľmi, podľa môjho názoru, zaujímavý zámer sa dostáva dneska do takej finálnej podoby, že sme schopní na ploche, ktorá má zhruba 2 hektáre, pustiť pestovanie biozeleniny vo veľmi širokom druhovom spektre a teda metódou bez použitia agrochemikálií. V čom teda spočíva tá vaša metóda? Je to naozaj iba v tom, že žiadna chémia? No, keby stačilo povedať, že len odstraniť chemiu, tak to by bolo veľmi pozitívne a ja by som to len privítal. Bohužiaľ, alebo Bohu vďaka, tomu tak nie je. Takže ja v súvislosti s pestovaním zeleniny používam termín trvalo udržateľný a systém, ktorý som vyvinul, nazývam agrokruh, trvalo udržateľný systém pestovania a odbytu zeleniny. Znie to výborne teraz, keby sme to rozobrali na drobné. Tá trvalá udržateľnosť v súvislosti s poľnohospodárstvom je dneska definovaná v štyroch pilieroch. To znamená, že ak má byť poľnohospodársky systém trvalo udržateľný, musí byť ekologicky a biologicky vyvážený, technicky realizovateľný, ekonomicky sebestačný a sociálne akceptovateľný. Jednoducho povedané, tá príroda musí byť v systéme akceptovaná tak, ako je daná, hovoríme, že tvorcom, Bohom alebo prírodou. Technicky realizovateľnosť znamená, že má byť ošetrená takým spôsobom, aby to bolo možné zvládnuť v podmienkach reálnej situácie taká, aká je, nie v nejakých imaginárnych... Aká je teraz reálna situácia so zemou v poľnohospodárstve? Reálna situácia je viac menej špecifická v každej jednej lokalite, ale v globále je problematické hlavne to, že je výrazným spôsobom znižovaná biodiverzita. To znamená, že sa pestujú plodiny na veľkých plochách v monokultúrach a pri ich pestovaní sa využívajú paušálne agrochemikálie a mohutné energetické prostriedky, čo v konečnom dôsledku znamená degradáciu. Tie obrovské ťažké mechanizmy v prvom rade spôsobujú zhutňovanie pôdy, tým pádom sa spúšťa celý komplex, nakoľko pôda není nejaká neživá hmota, to je skutočne komplexný, zložitý, živý systém a práve prejazdami ťažkých mechanizmov a zhutňovaním podorničia dochádza k degradácii fyzikálnych vlastností pôdy a od toho sa potom odvíjajú ďalšie a ďalšie a ďalšie aspekty. Takto do hĺbky nepôjdeme, keď som to dobre pochopila. Problém je vždy burina v poľnohospodárstve a potom teda tá kvalita tej pôdy. Čiže akým spôsobom bude fungovať ten váš kruh? Na to zhutňovanie ja dávam tú odpoveď v podmienke technickej realizácie aplikáciou tzv. Agrotechnických mostov, čo sú energetické prostriedky, ktoré dokážu bez zvyšku riešiť zhutňovanie pôdy. Vo svete realizované konštrukcie boli príliš zložité a tým pádom aj nákladné, čo pre mňa ako individuálneho jedinca snažiaceho sa realizovať svoju víziu vo svojej profesii bol neriešiteľný problém. No a tu je viac menej bez veľkých slov aj jednoznačná odpoveď. Jedná sa o zariadenie, ktoré obrába parcely kruhového tvaru. V mojom prípade ten kruh je viac menej zase komplexnejšia odpoveď na problematiku zabezpečenia maximálnej biodiverzity na malej ploche a zároveň aj mechanického zvládnutia komplexu problémov, kde ten prvý je tá zhutnená pôda a zároveň tá burina. Čiže v tom kruhu budete sadiť čo? Každý kúsok toho kruhu bude nejaká iná rastlina alebo...
farma bude rozdelená na 15 kruhových parciel s plochou 10 árov. Jedno rameno má polomer 18 metrov, priemer kruhu je 36 metrov, plocha je 10 árov. My týmto kruhovým plochám hovoríme v systéme Agrokruh, že sú to ekoprodukčné plochy. To znamená, že na tejto ploche ja realizujem na 80% svoj ekonomický zámer a 20% akceptujem ešte aj agronomické a biologické danosti. Potom tie medzikružné priestory trojuholníkové, tie sme nazvali, že sú to ekostabilizačné plochy, kde ja intenzívne nezasahujem, ale ponechávam tam prirodzený vývoj, aby aj ostatní mohli v mojej blízkosti existovať a mať sa dobre, nielen ja. To je dobre vymyslené. Tak čo konkrétne tu na sa bude pestovať? No tu už, keď na to človek pozrie v tej biodiverzite v úvodzovkách rastlín, je vysadená mrkva, petržlen, šalát, redkvička, vystriedaná galimsogou, skoro celom kopijovitým, zlatobilom kanadským a pcháčom roľným, ktoré čakajú na naše ruky, než ten systém dotiahneme do takého konca, že potom sa to bude dať zvládnuť mechanicky. Čiže tento váš systém sa bude týkať hlavne zeleniny a byliniek? Presne tak. Tá mechanizácia, celá tá koncepcia má v dnešnej dobe podľa môjho názoru, a snažím sa to aj prakticky dokázať, opodstatnenie práve pri zelenine. Nakoľko zelenina, keď zoberieme v takých širších kontextoch, bola spolu s ovocím takým prvým momentom, že sa začalo zhruba pred 25 rokmi vôbec hovoriť o rizikách spojených s agrochemikáliami a intenzívnym poľnohospodárstvom. Dneska, keď je v platnosti legislatíva ekologického poľnohospodárstva a vo všeobecnosti sa ekológia stala až politikum, práve zelenina je v rámci štruktúr osevných ploch najmenej pestovanou plodinou v ekologickom systéme z dôvodov, ktoré sme predtým hovorili, že tu je toľko problémov, ktoré vyžadujú taký komplexný prístup a také nasadenie, že v konečnom dôsledku to na začiatku ostáva len na nadšencov až v úvodzovkách. Navyše teda človek dnes už, ako nás presviečajú výsledky rôznych rozborov, nemôže ani veriť, že jedáva zeleninu, v ktorej nie je množstvo dusičnanov a rôznych iných látok. Presne toto ste trafili, keď som hovoril v úvode, že ten systém Agrokruh je trvalo udržateľný systém pestovania a odbytu zeleniny. To pestovanie tak úplne v maximálne možnej skratke som o tom hovoril. V rámci trvalej udržateľnosti, keď som spomínal, že jednou z podmienkou trvalej udržateľnosti je aj sociálna akceptovateľnosť. Tú sociálnu akceptovateľnosť my tu realizujeme takým spôsobom, že pýtame sa potenciálnych záujemcov, o akú zeleninu, v akom množstve, v ktorom čase majú záujem a až potom, keď sa nájde dostatočná skupina záujemcov, vôbec pristúpime k pestovaniu s tým, že sa jedná aj o to, aby medzi pestovateľom a spotrebiteľom vznikol kvalitatívne vyšší vzťah, než je dneska predávajúci a kupujúci. Čiže ale budete ju dovážať. Nemusím si prísť sem pre ňu, keď bude hotová. No, lebo z toho, čo hovoríte, mi vyplýva, že budem musieť sadnúť do auta a prísť sem. Presne ste to trafili, lenže v úvode som hovoril, že snažíme sa o realizovanie trvalej udržateľnosti. A to otázka roku alebo dva nehraje až takú rolu pre nás a pre prírodu, ale pre spotrebiteľa už týždeň hraje veľkú rolu a niekedy aj hodina. Takže toho roku, vzhľadom na to, že to budujeme a zároveň ja potrebujem zistiť, ktoré z bohatej škály pestovaných odrôd budú vhodné v tejto lokalite pre tento systém a ekologické pre ktoré akceptovanie. Bude mať zase odbyt, ktoré budú mať, pre ktoré nájdete ľudí. A od budúceho roku by sa už mal rozbehnúť ten systém na takej profesionálnej bázi. Čo sa týka vášho záujmu toho roku, skutočne len keď bude niečo, že vyrastie a vy o to budete mať záujem, musíte si tu potom prísť. Čo je veľmi príjemné, lebo je tu krásne a myslím si, že by sme sa mohli pokojne rozprávať aj potom, keď kamera prestane snímať a že je o čom. Takže to nie je taká zlá predstava. Ja som videla v Rakúsku na takej biofarme, že tí majitelia biofarmy robili také balíčky
a dali tam vždy do toho recept. Čiže normálne urobil balíček, kde bolo 5 zemiakov, špargla, pár hríbikov a už tam bolo, že kúra na špargle a hríbovo-zemiaková polievka. Aj toto by ste boli schopní robiť? My už to robíme. Viac menej všetko je už, jak sa dneska hovorí, že všetko je na webe, už to treba len urobiť. Takže my sme vzhľadom na to, že tá internetizácia je pokročila, zrealizovali jaksi ten kontakt so spotrebiteľom prostredníctvom internetu, kde záujemca má možnosť vyplniť taký kalendár s jednotlivými druhmi zeleniny a teraz momentálne je v štádiu takej redakčnej úpravy kalendár odberu zeleniny s popisom jednotlivých druhov, kde pod každým druhom je aj 4 až 5 receptov, na čo by to použil. www.agrokruh.net. Tá zelenina od vás, ktorú si budeme môcť kúpiť, tak naozaj je v nej záruka, že nebude v nej nič? Žiadna chémia, žiadne látky, ktoré by nám škodili, že to bude naozaj liek aj pre našu dušu, aj pre telo? Presne ste to trafili. Môj zámer je taký, aby som sa stal pestovateľom zeleniny na jedenie, nie pestovateľom zeleniny na predaj. A z tohto dôvodu potom je bezpodmienečne nutné, aby sa záujemca, ktorý chce jesť zdravú, čerstvú a nutrične hodnotnú zeleninu, spojil s pestovateľom, ktorý chce pestovať zdravú, nutrične hodnotnú zeleninu a dohodli sa na vzájomne výhodných podmienkach, jak to zrealizovať tu a teraz. Nie niekde tam a niekedy v budúcnosti. Vy ste muž činu, je to jasné. Určite je viac takých ľudí, takýchto, ktorí sú činorodí, ale nevedia ako na to. Ste vy ten, kto by im poradil? Alebo si nechávate pre seba aj skúsenosti, aj to všetko, čo ste už doteraz museli okolo toho urobiť, čo ste sa naučili? Keď v praxi dokážeme životaschopnosť tohto systému, tak jak to nosím už 15 rokov v hlave, nechcem v spolupráci so ostatnými ľuďmi nechať si nič pre seba a ponúknuť to každému, kto to bude mať záujem. Či už je to pestovateľ, ktorý by sa chcel týmto smerom vydať, alebo spotrebiteľ, ktorý by chcel toto mať k dispozícii. Chystáte aj nejaké školiace strediska alebo niečo podobné? No, aj v rámci tohto grantového projektu je tam jedna z podmienok verejnej prezentácie, ktorú by sme mali zrealizovať v auguste. No a postupom po dobudovaní, my tomu hovoríme, že seminárneho pavilónu a ošetrenia celej plochy tak, aby to zodpovedalo jaksi štandardu, aby sa tu mohli pohybovať aj návštevníci. Potom by to malo poslúžiť jak rekvalifikačné stredisko pre záujemcov o pestovanie zeleniny systémom Agrokruh. Bude aj tá stavba ekologická? V rámci toho projektu to bola ako podmienka, že stavby, ktoré sa tu zrealizujú, musia byť nízkoenergetické. No a snažíme sa tu odskúšať technológiu použitia dreva a slamy ľudí z organizácie, cez ktorú je tento projekt financovaný. Takže mali by to byť pilotné stavby, aj pilotný projekt v tých konštrukciách použitých na stavbu týchto seminárneho pavilónu a vzorový teda aj z hľadiska ekologických stavieb. Ja by som ešte jednu takú poznámku chcel povedať, že popri samotnej technológii pestovania biozeleniny svojím spôsobom unikátnej sa tu ponúka celkom iný rozmer využitia tých plôch, nazvime to pre tú agroturistiku, kde keď si zoberiete pole obrábané traktormi veľkými, tak tam miera, kde sa ten traktor trafí, sa pohybuje v metroch. Meter hore-dole. To trafí ten traktor. Táto technológia sa pohybuje s presnosťou na 1 cm až milimeter. To znamená, že tesne vedľa pracovnej plochy, alebo teda tej ekoprodukčnej plochy, môže byť hrysko, bazénik, cestička pre deti a pri určitých minimálnych opatreniach to môže súčasne slúžiť tie plochy ako na oddych, pretože žiadna chémia sa tu nepoužíva, nehučia tu motory, takže vytvára sa tu naozaj priestor na úplne iné využitie tých ostatných plôch a potom aj tie návštevy tých konzumentov môžu dostať iný rozmer, ako len si kúpim rýchlo zeleninu, idem preč, môže tu posedieť a vychutnať si teda ten pobyt síce v manipulovej, ale čistej prírode. To je fantastické, takže vlastne dúfam, že sa bude chodiť k nám učiť Európska únia.
My si to myslíme, že je to reálne.